čo si išiel ku mne? Takže v tomto videu jsme tu Chcem se straglo se vypni. se sám sebou, jsem jenom se divěří už. Dobre, díky. Pomoc. Tak ja si zapnem vypinu, ale neskúsim tu moju sestru. Dobré, boj. To je moja kyšla. To je moja kyšla. Je procesla a světíč. Juj. Počkej. To sem chodí. Brix potrebujeme. Vidíte? Já jsem teďku Potrebujeme mohli veľa ťažil. No, a že som dia. chicken, coffee, Aha, počkejte momentík. wolf, To nenačítal. A mushroom, počkej, jdem sem, dal se spisu. spider, zombie, pigman, spider. No, som to. Ja si dám všetko žltý armor. Zlatý? Žltý, nechápeš, žltý armor, žltý. Tam to je zase asistent to nelal. Pozdrav do videa. Nepozdravujem. Pardon, pozdravujem vás do videa. Práve si robím dom. Je kanál nájdete v popisku. Keď nie, tak som opitý. A budeme mať dneska húšleveš na obed. Húšleveš. Preklad. Mesová polievka. No. Na Vianoce budete mať čo? Môj koník. Neviem. Čo budete mať na Vianoce na jedlo? My budeme mať rybičku a šošovicovú polievočku. Ako vždy. Áno. A prerežeme jablko na polovicu, aby sme tam mali hviezdičku. Ako vždy, aby sme mali Veľa zdravia. a šťastia celý rok. Ja. Tento koník je môj. A nechaj ho tam. Ja. Môj parťák. Idem na dobrodružstvo. Ježiš, zastavil sa mi telefón. No, ja idem na dobrodružstvo. Zapni sa. Mám jedlo. Prasa. Ale čo sa stalo Pokrač. s telefónikom? Ja som. Asi sa Nevybil. Dobre. No. Nelly, ja som mal... Nelly? No Ja som mal poď, ešte... Nelly? I keď si mi dal to nabíjať klov, som mal 1%. Nevá. No zapni sa. Ja. Hongoj. Jak chceme. Mám... To je... Meč. Neviem, s jakou durabilitou. Idem natačkať. To nechcem. Ja. Out, Blackout. Blackout, áno, blackout. Čo? Blackout, to je to, že nemôžeš ísť nikam. Black... Blackout. To je čierny out. Blackout to je aj obchod, ale aj Blackout? To nepoznám. blackout to je... Black No, Friday, nie Black blackout. Friday, blackout. Ja to nepoznám, prosím ťa. Vadí? A. No, po tebe Nemám ešte Wi-Fi, veľa no. svetiel. To je. Rente. Viem. Zajlis. Musím byť ticho, lebo ona si zatáča na popisku. Jej. Dobre. Instagram popisku. Je Instagram popisku. Môj TikTok popisku. Ktorý nebudem dávať, lebo... Nelly. Čo je? Čo je? Ja TikTok nemám. Aj tam nemôžem hodiť hento. Je tak... Nevadí. Dobre. Rockfish. No a... Salmon. Veľa chicken. Dajem A sem. ešte steakov. Lebo treba papať survivally. Ja mám melón.
Choď už. Chod, To je debilné. neviem. To je jednoblokové. Posunú sa už. Toto není pravda. Toto není pravda cesta. Cheese. Choď už telefon. Reklama. What's the motivation? What's your telephone? Not you with Sandu. Umieraš. Rýchlo. Musíš ísť žrať. Padám sa. Melóno. Ja. Toto mám žranie. Ja. Veľa žrádla potrebujete. Ja mám veľa. Ja ešte nemám. Unleash the rubber duckies! Hey, I'm Sunny and this is Matchmasters. Let's see who's... Čka. Veľa si zoberieme si. Skončite natáčenie, vidíte? Zoberieme si niekoľko keksíčkov ešte. Poďte skončite natáčenie tohoto dielu. Papisku. Papisku. Koľko papadla by mi stačilo? 50. No, idem si spraviť kuchyňu, lebo nebudem piecť. Iba si urobíš pec. Nie len piecť, lebo to musím oddeliť. Chápeš ma? Z toho. Ježiško, neviem, od čoho ma vychrba. Ja som to nebol. Som stromový parkourista. No a ja si spravím parkour v Minecrafte. Čo A hráš? keď chcete si spraviť, keď nechcete robiť parkour v Minecrafte svoj vlastný, tak si spravte, tak si stiahnite parkour.sk, nie parkour.sk, pardon. Hra bude dole v popisku. No, ja neviem dávať linky na mapy do papisku, prosím ťa. Nie link tam dáš. No ale link na tú stránku, kde to ty vytvoríš, tak som to myslel. Ja to hovorím, že hru tam nevieš dať. Ani hru. Ani link. Hra sa mi potom ukáže na tom videu. Nie, umieram. Nie. Dobre, sem ti dám free piecku. money just by using this single app on your phone. 100% free money, and of course you can do this. Dáme si sem 4 piecky, to bude stačiť. Sem dáme Kráva delá kravadela bič. No, to nie. Ne, je to taká pesnička. Kravadela, oh my god, bitch. It's the beer, bitch. Eli? Nevidela si niekedy zlatý melón? Nie. Aba, ja som raz videl. Neviem, keď dáva pouštný. Okej. Dám strich a idem si postaviť portál. Tu. Strich. Sme tu pri portáli. Postavil som ho. Chcem sa smievať. Chcem sa mutovať. Bobobot. Nechci sem tu. Máme nadnú šancu. Kde spravíme. Ja neviem, čo je to za blok. Jo, to je gravel. Rovno vypadol flint. Nie hint. Flint. Počkej, už je deň? U mňa je furt noc. Dobre, tak už musím ísť von. Iron door. Waaaa! Iron door musím dať do čistky. Ja som prečo umrel?
Nelly. Som padol do lávy. Prepač. Nevadí, ale padal som do lávy. Nevadí. Ja to tu dám do čestky tiež. Tak sa musím staviť hore. A rovno na video som spadal do lávy. To sa ťažko ťaží. Ďalšia reklama. Kde si button? No toto je takéto. Ale vonku je takéto button. Čakaj, som vyliez... Nelly? Mohol by som... Buffer, dobre. Mohol by som v hore výsť po láve. Neviem. Počkaj, ale ešte potrebujem veľa dreva. Veľa dreva potrebujem, aby som tu prežila. Dobre? Teraz pôjdem. No, chodím. Som vonku. No teraz si to idem dať na Survival? survival. Ne. Always stay. Jo. Áno. Ahojte, zdravím všetkých. Ahojte, zdravím všetkých do videa. Je tu moje prvé video a máme tu survival mode. Ako vidíte, mám tu dom. Pardon. No, budeme žrať, robiť nejaké experimentíky a takéto veci. Áno, thanks. No a teraz vám ukážem môj celý dom. Tuto vonku je bazén. Neviem, prečo mi to nejde. Tak. To je môj celý dom. Toto znie. Zabudla som, čo to je. Tak. Nelly? Som bol v tom dome a ja som videl, že tam iba stojí, že boli otvorené dvere. Kaku. Tu bude naša kuchyňa. Tu sú piecky, aby sme vedeli. Tuto budem robiť nejaké cestíčko.